Spravíme kačku. Áno, predsa to sú lode. Aha, myslím, že ide Predsa aj Titanic tak. ja máš všetko. A ja mám Minecraft. Jako je, čo to má? Zálepku to má. Dole. Čakaj, tu. Vidíš tam? Ukáž nálepku, Paťo, chce vidieť. Jožo. Ale ja myslím tú mačku. Ti nech padne tablet do vody. Dávaj si pozor, Paťko, dobre? Paťko, dobre, len nenakláňa, tak poďme si poď. Ja si idem testovať. Pani učiteľka. Paťko, dobre to je však? No vidíš. Pani Ja sa učiteľka. ani teštovala. No ale nebojíš sa však, ne? Ideme! Nika? Wow, čakaj. To... Wow. To je super. Jožko, ty si bol na tom veci vodou? Aha, áno, bol. Wow, to je tak cool. Ty ako Titanic. No ale Titanic je veľký. Ja viem, Ale ako cez 200 metrov. A toto je cez nejakých 50. Ako to. Také krásne to je. Wow. Ja toto dám aj na publiku, aby vedeli, ako krásne to je. Slovenská vlajka, oceán, loď, neviem. To neviem. Wow. počkaj, ticho. Vyhliadková plavba po rieke Vách a Čaute. Jasná sa začína medzi Krajinským a Kolonádovým mostom. Wow, my cez toto pôjdeme. 1930 až 33 Ľudovít Winter, Toto terajší natáčaj. prevádzkovateľ Piešťanských A prúdov. nenakláňaj, dobre? V roku 1945 boli mosty vyhodené ustupujúcou nemeckou armádou Wow. a neskôr boli uvedené do takmer pôvodného stavu. Super. Po ľavej strane pod Krajinským mostom je hora, tzv. Červená väža, ktorá je dosť navštevovaná, pretože z niektorých Čo je? miest je pekný výhľad na Čo mesto je? a okolie. Ne. Sú tam hotely so záhradou. Dám na YouTube. Ne. Odtiaľto sa Áno. aj rôzne Nie. turistické Na čo? výletnice. Lebo. Na čo? Lebo. Chodníkoch sa Na čo? dostáva ako zviera. Ja viem, ako dávať to na YouTube. Aha, dobre. Bol ubytovaný aj O, autička. Ľudové. Chodíva sa na kopec. Nám sa to páči, pani učiteľka. Teším, keď sa vám to páči, super. Po pravej strane sú najstaršie Wow. piešťanské sídliska. Auta. Mali a Autička, autička, vodička. vybudované na bývalých Fotka, fotka, fotka. Prajeme vám príjemnú plavbu. Je tu fotka. Ešte. Nový hantavírus. Nový hantavírus iba. Štartuje rýchlo. 3, 2, 1. Áno, učiteľka. Čakávajte. Keby tá loď bola rýchla, moja kamera iba. A ja by som... A kde je Ninka? Kde je Ninka? Aha.
zrychluje. Ani ja. To je iceberg, right ahead. To čo je? To je nejaký vankúš. Vybavila som Inúš. Jaký Inka, vankúš? vybavila som, čo sa aj spredviec. Máme tancať. Wow. Čakaj, ja predok natočím. Môžem predok natáčať, učiteľka? Môžem predok? Čo chceš natáčať? Predok. Tam nemôžete ísť. Na čo? No tak hore aspoň môžem. Môžeš ísť opatrne hore a sadni si pani Šelke v úste. Dobre. Ja idem hore. Čau. Nemáte stáť. Jožko. Joži, Toto si sadnem. Lebo pani učiteľka mi sa tu dovolila sadnúť. tak háčaš, ale nesmieš chodiť po palube, lebo Ujo bude nadávať. Vieš, aby si sa nepošmykol a nespadol niekde. Aha, tu je tu. Na kajakoch. Wow. Čakaj, ja to budem natáčať. A už ich tu máš. Asi majú nejaký tréning, pretože zadnými nohou oni nám asi chýbať nebudú. Oni makajú, pozri. Trénujú. Voľné miesto, až tu je dobré dole. Aj tu je jedno voľné miesto však? Áno. Dobre, lebo niektorí chceli ísť hore. No tak aj tu sú dve, Andrejka. Ale sadkaj si. Aj tu sú dve miesta, Dobre. ale nesmú behať hore. To vedia. Dobre, sadkaj si, Patík. Nech ti tam Raz, nespadne dva, do vody. tri, štyri, 5, 6, 7, 8. Dobre, môžem odtiaľ. Inak to je taká ťažiarka. No, to tam ne. O, holub! A toto je čo? Toto je čo? Pigeon! No on ide rýchlejšie, lebo ide. No to ani nevylovíme, Paťko, to potom zakývaš iba. A čo sa ti stalo s tým tabletom, keď vypadá tak? To ti môže volať na výlete. Ó, to je plastik na tom. Plastické. Wow, drevo. Ako by to letělo. To je rychlejší. To je také pekné. Majo, myslím si, že bolo zelený pre tie guličky. A to je príjemné. Ó, aj toto. Ó, to čo je? Bola Milana, musíš ísť. Pani učiteľka, chýba, nechce vybrať? Nie, hľadám nie. Sadkaj si. Nie? Výborne. Wow. Ahoj, Jožo. Ahoj. To je tak krásne. Nie, už nie sedia všetci. To je to miesto. Ale je tak natlačené úplne v stole. Jaký? Ó. No, dobre, tak som. Dobre, no, posielaj. Pani učiteľka? Koho? Vítajš. Pani učiteľka?
A môžem ísť dole za chvíľu? Ale nemôžeš už behať hore-dole. Už keď pôjdeš dole, už tam budeš musieť ostať. No tak tu zostanem. Joži, lebo to Čau. sme povedali, že musí sa tu sedieť. Už povedal, že sa nesmie prechádzať hore-dole. To vypadá ako nejaký battleship. A tam sú ďalšie. Vidíš? Adam, 12 metrov. 12. to prejelo, tak tam je červená Dvojka. A na čo sú Škola je vysoká takých, ja neviem, 8 metrov, čiže to znamená, že ešte väčšia hĺbka ako výška školy. 12 metrov. Počkaj, poď sem. Buď budeš tu, alebo tam. radšej dole Už sa nebrať. Tak dole budeš musieť ostať. Chlapci, tak si sadnete dole a nebudete chodiť hore. Tak stejte dole. Lebo dostaneme zbytočne sprdnuté. No, lebo A keď už bude začínať byť veľmi horko, no tak pôjdem. to je perfektne, aj to fúka. Tam bude sa vzdušno. Že? To je úplne super. Už ti je lepšie? Aj mňa lepšie, lebo aj... Na budúce Bolela hlava. zoberieš veľkú fľašu, ne malú. Aj mňa bolela Naozaj. pani To je učiteľka, nič, že to. že aj mňa Že bolela. to je málo. Obidve školy sú rovnako veľké. No, Jasné. Keby si ich dal dve na seba. Je, lebo si zober, že my máme strop nejaké 3 metre, rátaj ešte, na spodu sú schodičky a strecha je ukončená beton. Nemáte, že 8 metrov, nemá viacej. Máme 15 metre. a ešte počuť. Tam je. Tam je dve letadla, tam je jedno letadlo. Matúško, ale sadáš. Majko, pusti ho. To je letadlo. Lietadlo, pozrite. A to čo letí? Čo letí? Chlapci, Majko, máte sedieť. Môj telefón nevidí lietadlo. Máme sa na klapu. Toto je. Aj to je lietadlo. Aj toto. Aj čo. Ja nich nevidím. Ja som tam nejaký taký... Sú tu hotely, kempingy, športoviska a možnosti na kúpanie. Aha. Na ľavom brehu by ste našli hotely Harmonia, Allegro, Sergio, Fore. Napravo Maj, Soňava, Signál a Harmony Resort. Tam hore. Napravo vidíme budovu Lodenice, ktorá je strediskom vodných športov. Na jej poschodí je reštaurácia s príjemným posedením, hlavne na otvorenej terase. Pod lodenicou na lomenom pilieri je štartovacia väža, slúžiaca pri vesukách, ktoré sa tu často konajú aj medzinárodne. A je to lietadlo. Asi 200 metrov pod väžou vyústiuje bazén, v ktorom je 3 športové plavidlá a jachty. Pod ústím bazéna sú lodenice vodných lyžiarov, Na čo? ktorí sú piešení na vysokej úrovni, podobne ako aj veslári a vodní motoristi, ktorí tu tiež sídlia. Vo všetkých oddieloch tu vyrástol nie veľa majstrov Slovenska, ale v každom sú aj majstri Európy. Na vodno-lyžiarských vlekoch v Rachnovskej zátoke, ktoré sú na ľavom brehu asi kilometr nižšie, vyrastla dokonca štvornásobná majsterka sveta Zuzana Vráblová. Vodné vleky, tzv. Areál vodných športov, bol daný do prevádzky v Na čo vy 96. chcete ísť roku. dole? Vidím to tak Odtedy krásne. sa tu už konali najvýznamnejšie svetové podujatia. Vleky slúžia aj verejnosti. Je tu možnosť požičania kompletnej výbavy a začiatočníci dostanú aj základnú inštruktáž. Áno.
Vandrík, Petek Vandrík, tu je rybák, ďalší. Tu je kapka. Tam máš ďalšie. Prečo? Ono je hlina dole proč. To tam není. Lebo ja som už kýval vás. Áno, toto je na relax. Toto je úplne úžasné. Aj hudba dobrá. Pani učiteľka, prinesieš mi tú tašku, lebo ja som si ju zabudol dole. A čo potrebuješ z tašky? Z tašky jedla. Teraz ideš jesť? Hladný? A kde máš tašku? Trošku. Dole. Aj pitie, Dobre, vieš. tak Ninka, doniesieš obidve tašky? Ďakujem, Ninka. Áno, ne. Aj tebe mám doniesť. Všetko Ona nepotrebuje. Aj ty, keby si Zober mi tašku. Prečo ona vie? Ona počula. Neviem. Lebo je to dobrá loď, dobre sedí na vodničku. To by bolo na troška vidíme. No, také veľké, aby sa hýbalo taká dole. Potom budeme točiť. Tam je vzadu. Ale máme takže ešte keď pôjdeme naspäť, tak ešte naspäť chvíľa. Takže ešte pôjdeme niekam sa. Takže ešte pôjdeme takže ešte 38%. máme alebo môžu aj na nejaké papíry. 40. Žrštieš? Papíry si to na to je to. Čajky? Jedia na to. Čajky. Čajky. Ďakujem, Ninka. Wow, to sú holúby alebo čajky? Čajky. Čajky. Adam, máš telefón. Vandrík, rybák. Idem jesť. Tuto. Ahoj. Ahoj. Najprv sa napijem, až potom Čau. dole Ahoj. sa najem. Dole. Ahoj. Jak Hore sa si vám? nemôžem položiť veci, lebo toto stoliky sú toto pripadaní. Keby som sedel na tom, no tak by som padol do vody. Pozrite, aký to je. Tam dole sme sa dali. Pozor na tie tablety a mobily. Tu by sa dalo aj celý deň, že nastanovať. Jazero Sonova je jedným z 18 stupňov Vašovej kaskády, vzniklo teda na najväčšej slovenskej rieke Váh. Jeho celková dĺžka od kolonadového mostu po Drahovskú hať je 5800 metrov, maximálna šírka 1800 metrov, maximálne hĺbky pred haťou dosahujú 10 metrov, rozloha 40 rybári. Do jazera sa mestí asi 12 miliónov metrov kubických vody. Po ľavom brehu sa ťahá pohorie Považský Inovec a obec Ratnovce, pri ktorej je aj prístav plavidiel na ťažbu a prepravu štrkopiesku.
Po pravej strane je umele vybudovaný vtáčí ostrov, ktorý je od roku 1972 štýrnou chránenou plochou a na ktorom sídli v čase hniezdenia, to je Nesrý maj jún, podľa ornitologov okolo 35 000 vtákov. Sú to väčšinou čajky, ktoré odlítajú po prvých úlových dňoch. Pod Drahovskou haťou sa vodí Dahu By sa dobre chytalo aj stanovať. Tu sa kúpi, keby sme išli na stanovať. Ja natáčam. umele vybudované, na ktorom je postavená 6 km pod haťou vodná madenická elektrárna. Haď slúži ako zdrž vody pre elektrárnu. Celý vodný komplex bol vybudovaný 1956 až 59. Jazero má v prvom rade energetické účely, okrem toho slúžilo ako zásobník vody na odber závlah. Z jazera sa odvádza aj chadiaca voda do atomovej elektrárne Jaslovské Bohunice. Haď slúži ako zábrana pred povodňami, ťaží sa do strech, jazero využívajú rekreanti, rybári a vodní Ja natáčam. Jeho najbližšie okolie Ďakujem. vždycky podstudiári bežci. Jazero je možné vody ešte po zelený. cyklotrase A je ma gummy bear. Je sa ma gummy bear. ktorý je otvorená pre sportové využitie aj drahovská Gummy haď. bear. Na cyklotrase je viacej zaujímavých miest vhodných na odpočinok a občerstvenie. Jedným z nich je tzv. Siesta pláž, ktorá je príjemná tak na denné opalovanie a kúpanie, ako aj na posedenie, hlavne pred západom slnka, keď je vo vodnom počasí krásny pohľad na jazero, podobne ako aj z posedenia pri bufete vína alebo terasy na lodenici. V blízkosti cyklotrasy je aj atraktívny penzión Rybársky dvor, na druhom brehu terasa pri vodných vlekoch, reštaurácia pri Začína byť Groše veľmi a majú horko tu. tzv. Saint-Tropez bar s malým bazénom. No nie, ona si iba klopu potrebuje do toho. Dobre, tak ešte raz. Kalani. Ale ak pekne dáte okolo seba, tak to... To ešte dáme, nech máme aj prostredíčko dáme. Dobre. We are soon to another 30 minutes. Are gonna flee to the other side of the lake. Yeah. And we'll continue our way to the McDonald's Ďakujem, dobre. with our huge school family. Then go back. Or I think one more ship ride and transfer Ale keby... to the McDonald's. Transferred McDonald's, transferred back to school. Yeah. When we'll go back to school, it will be already over for school because right now it's 10:27. Yeah. Our maximum recording is 55:31. So it's almost an hour, but like if it will be more than 30 minutes, then I don't know, bro. I will run out of storage, so I couldn't record more. Like, I mean, I could record on YouTube. Like on YouTube, you can't record videos. You can only record shorts or live streams. And videos, I mean by videos, you record, put it like some video editor and edit it or something like that. And then you post it on YouTube.
objavil za nami, tá voda. And if you're new and don't know how to do shorts or something like that, just click the middle button. That is like on your screen bottom, yeah. And that's the middle. The plus, you click it, and the first thing it shows shorts. If you want to live stream, you have to be 16 years old too. And you just scroll to the short button and like this, yeah, and it will shows live stream or something like that. And then like this, it shows videos. And if you all the way there, that way, yeah. So it will be like those things that you show, like those pictures, the public YouTube and that. And that. So sunny. Preto hovorí, že možno ísť na túru. Look at that. Short. Teraz po štvrtej. Looks like space. Like two suns. Sun. Yeah, I'm gonna play Minecraft. But now I'm gonna record. But if I have to go to play Minecraft, I'll tell you something. Not like and subscribe and that. Like, if you like this video, I mean it. If you liked it and enjoyed it, you can like and subscribe and watch my other videos. And not just like and subscribe and then never look at my videos again. Like, I mean like a real subscriber. Yeah. Enjoy the last 2 minutes of the video. Oh, God. Oh, we're almost there, I think. This looks like a loop. Aspoň, že nemusíme sa... Áno, pri tomto sa točíme. Počuť si to. Dosť jak blízko sme, pani učiteľka. Dosť jak blízko, pozor. Ooh, my shoes. Wow. Ale tam vzadu to okno, jak Ja som myslel, že tu budeme iba sami. Nie, lebo 60 ľudí. Ideme pozrieť zvieratá, to bola si aj tak v tej zoológike už niekedy. Ja som tam nebola. Ale ja. A za koľko minút tam? Aha. Ja by som sama Pani učiteľka podržíte. I bet it's cool at the front. Said if you enjoyed the video and want to watch my other videos, so like and subscribe. And if you didn't enjoy or something like that, and don't want to watch anything, don't subscribe. Ďalší tu stanuje, ty kokso. Goodbye. Ďalší.